Tak toto vyzerá celkom pekne. Tak toto idem, dúfam, že nepôjde nejaký bicykel teraz. To dobre. A tuto sa zmestím snáď. No a ja ráno bežím tadeto naspäť. Ale teraz hen tady neviem, kde by som sa dostala. Ale určite dobre. Tak vyskúšam. Ešte nie je všetko rozkvitnuté. Tak zasa za chvíľku ešte toto skúsim približiť. Tento stromec. A nejde. Dobre, tak ahoj zatiaľ. Pa, pa.